vítajte pri ďalšej časti podcastu Týka sa ma to. Či nás už sledujete alebo počúvate, pripravuje ho pre vás Národné koordinačné stredisko pre riešenie problematiky násilia na deťoch. A ja vítam moju dnešnú hostku, Mišku Králikovú. Miška, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne, že si prišla. Tento podcast je taký iný. Nerozprávame sa o úplne najpríjemnejších témach, ale o témach, o ktorých je veľmi dôležité, až povedal by som nevyhnutné hovoriť. Myslíš si, Miška, že sa o násilí na deťoch hovorí v našej spoločnosti dostatočne? Tak ešte raz ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja som veľmi rada, že tu môžem byť, lebo je mi to téma veľmi blízka, aj keď to nerada hovorím. Možno to znie tak klišé, ale o týchto témach by sa malo podľa mňa vždy viac hovoriť. Vôbec o násilí všeobecne. Niekedy je to také paradoxné, že v spoločnosti sa veľa tak teoretizuje o tom násilí, ale proti takému reálnemu násiliu si ľudia častokrát zatvárajú oči a nechcú práve o tých ťažkých témach hovoriť. A práve sú to tie ťažké témy, o ktorých by sa malo hovoriť, lebo neradi my vidíme násilie, neradi vidíme veci, ktoré nás zraňujú a trápia a vyvolávajú v nás negatívne emócie. Ale možno o tom sa budeme rozprávať neskôr, prečo to tak je, ale podľa mňa v spoločnosti ešte stále sa málo hovorí a stále si veľmi zakrývame oči pred tým, čo je dôležité a na čom naozaj záleží. Ako si povedala, násilie na deťoch alebo násilie všeobecne je v spoločnosti častokrát odsudzované, ale častokrát je to iba tak deklaratívne, že častokrát povieme o tom, že to odsudzujeme, ale v skutočnosti tá skutočnosť je vzdialená od reality. Prečo je to podľa teba tak? Keď sa povie násilie vôbec všeobecne, tak mám taký pocit, že taký bežný človek a vôbec spoločnosti si ho hneď predstavujeme v takých extrémoch. Že násilie považujeme naozaj, keď už tečie krv a už je počuť krík a bitku a veci rozbíjanie, hádzanie a modriny. Ale skutočné násilie môže byť aj niečo úplne iné a nemusí vždy vyzerať takto veľmi extrémne navonok. No a možno práve preto, keď sa násilie možno aj v posledných 10 ročiach začalo viac komunikovať, aj iné typy násilia, násilia možno aj na ženách, násilia na slabších iných ľuďoch, dôchodcoch, a aj iné typy násilia, nejaké sociálne, ekonomické, psychické, emocionálne, ktoré teda súvisia s deťmi, tak veľká časť spoločnosti, a teda stretla som sa s tým aj osobne, povedala, ale už sa to príliš preháňa. Mm-hmm. Toto sa kedysi úplne bežne tolerovalo. My, keď sme boli malí, nikto by si neodvážil dvihnúť hlas alebo zrak a bežne sme dávali deťom po zadku, bežne sme na deti kričali, bežne sme ich pomaly vyhodili z domu, aby sa spamätali. Také zľahčovanie. Bolo to také akože normálne, hej? Mm-hmm. Ale zasa to, v akej sme my kultúre a čo tu bolo pred možno ešte 40-50 rokmi, tiež úplne nebolo normálne. A možno práve preto časť spoločnosti, nechcem hovoriť všeobecne, nechcem hovoriť za všetkých, ale stále za násilie považuje len tie extrémne veci. Mm-hmm. Čiže myslela si takéto emočné násilie, ktoré je častokrát prítomné, také neviditeľné násilie. A vieš povedať, alebo vieš si nejakým spôsobom spomenúť ty zo svojho detstva, kedy si prvýkrát niekde vnímala násilie, alebo kedy si sa s ním nejakým spôsobom stretla, že si bola v škole svedkom nejakej udalosti? No, pre násilie je také celkom typické a tiež pre všetko násilie, či je vzťahové, pracovné, alebo práve na deťoch, je to, že tá jedna osoba je vyslovene viac dominantná ako tá druhá a si to snaží nejako kompenzovať. A to isté vlastne aj v tom detstve. Sú to zvyčajne starší nad mladšími, rodičia nad deťmi, učitelia alebo starší žiak. Veľmi podobne sme teraz tiež riešili napríklad ja so synom v škole. Tiež syn je takého akože menšieho vzrastu a väčší spolužiak. Boli tam nejaké problémy. Ale čo sa týka môjho detstva, mňa hneď, keď si vlastne začal o tom rozprávať, napadlo, že určite som zažila nejaké veci, buď aj osobne, alebo som ich aj videla, bola som nimi svedkom, ale nikdy som ich nenazývala násilie. To, keď sa niečo deje, tak možno už dnes, s dnešným zrakom, keď už počujem krík u susedov, tak si vravím, OK, asi je tam nejaké násilie a už ako som edukovaná v tej oblasti, viem to nejako zadefinovať. Ale ako dieťa,
dieťa považuje za všetko, čo sa mu stane, normálne. A to je na tom to choré a desivé a také paradoxné, že deti vyrastajú v živote, v ekosystéme, akým pripravíme, či v domácnosti, v škole, v prostredí. A vo všetkom, čo sa im stane, vidia niečo prirodzené a nejakým spôsobom sa to snažia chápať tým svojim detským mozgom a brať za bežnú súčasť svojho života. A až keď sa nejak ako keby posunú, dospejú, vyrastú, alebo im to niekto až povie, nebodaj, alebo už sú na nejaké terapii, ako sa aj mne stalo, tak až potom zistia, že ale toto nebolo vôbec normálne. A ja si naozaj pamätám na jednu vec zo svojho detstva, teda aby som bola konkrétna. Moji rodičia sa tiež tak náročne rozvádzali, keď som bola malé dieťa. A môj otec bol policajt, to znamená tiež výrazne dominantný, čo sa týka aj zamestnania. A viackrát sa nám vyhrážal zbraňou, služobnou zbraňou, že nás vystriela. Nechcem povedať úplne, že vulgárne, čo nám hovoril, ale my sme boli ako keby evanjelici, on bol katolík a on povedal, že vy niečo luteránske, že vás prídem vystrieľať. Tým pádom mal služobnú zbraň a tá ako keby taká... bola to úplne reálna hrozba. Bo keď sa ti vyhráža niekto niečím, tak si povieš a je opity. Ale reálne on nosil zo sebou služobnú zbraň, takže ja som sa naozaj bála ako dieťa a veľakrát som si na tieto veci spomenula, až keď som bola dospelá. A ďalší taký incident opäť so svojím otcom, bohužiaľ to musím tak povedať, už nežije. Hovorí sa, že o mŕtvych len v dobrom, ale ako naozaj, že to si tiež nemyslím, že je úplne zdravý slovenský nejaký návyk. Ja svojho otca mám rada, naozaj som ho mala rada a tiež ho dnes už vidím skôr. Ja ho neviním za to, ja ho vidím znova ako zraneného človeka, ktorý sa správal tak, lebo niečo prežil, niečo nemal spracované, či zo svojho detstva, alebo z minulosti. Ja som mu odpustila, ale tieto veci sa reálne stali, takže viem o nich hovoriť a verím tomu, že iným ľuďom môžu pomôcť. A taký ďalší incident bol ten, keď som bola opäť už malá, naši už boli po rozvode, už som mala možno tak 8 rokov a prišiel a vlastne vyhrážal sa tým, že ma uniesie z domu. Bola som doma iba s babkou, tým pádom opäť nebola tam mama, nejaký taký, že úplne bezpečný človek a chcel do okna hodiť skalu takú obrovskú, zastavil ho sused, potom prišiel vlastne k vchodovým dverám a tie úplne rozkopal celý zámok a dvere, ale nakoniec sa nedostal, ale povedal, že sa vráti. A ja som sa začala ako dieťa aj zajakávať. Ja som koktala, veľmi som koktala. Úplne, že keď dnes vidím nejaké také filmy o traumatizovaných deťoch, tak ja som tak koktala. Nikto by neveril, lebo dnes sa tiež dosť živým hlasom a prejavom a ja som sa nevedela vykecať ako malé dieťa. Moja mamina pritom celý život ako keby organizoval prednesy poézie a prózy. A tajne dúfala, že aj ja budem raz prednášať a pre mňa to bol obrovský stres vôbec sa v škole prihlásiť, hoci som niečo vedela, alebo keď ma niekto vyvolal čítať. Ale postupne som sa z toho dostala a dnes už úplne nie je vidieť. Občas v stresových situáciách sa ešte zakokcem, priznám. Ale vidíš, zažila som nejaké veci ako dieťa sama na vlastnej koži a toto bolo možno také extrémne, čo som povedala. Toto zrejme nezažije každé dieťa, ale sú aj iné typy násilia. Ale ja, keď som bola dieťa, som toto považovala za normálne rodičovské nejaké spory. A to je na tomto chore, že ja by som ako dieťa nikdy nepovedala, že zažila som násilie. Žiaľ, stále to asi prežíva dosť veľa detí. Preto tu aj sedíme a chceme o tom hovoriť, kiež by sme nemuseli, ale... Spomenula si tieto tvoje skúsenosti reálne, veľmi blízke. Ako si sa s nimi vyrovnávala potom neskôr do dospelosti? Ako si to odnášala? Ako si sa s tým vyrovnala až do súčasnosti, povedzme? Ja som na veľa veci zabudla, alebo som nejakým spôsobom ich vytesnila. Neviem to úplne vyhodnotiť, že čo sa stalo. Ale ja sa ti priznám, že až keď som začala chodiť na terapiu pred pár rokmi, som si na tie veci reálne pospomínala, že aha, ešte toto sa mi stalo, aha, toto sa mi stalo. Ja som nebola nejaké, že zakomplexované decko, ktoré teraz by som všade okolo rozprávala, že som bola nejaká obeť niečoho. Vôbec nie. Ja som to považovala za istým spôsobom normálne. Povedzme si pravdu, alkoholizmus aj v slovenskej spoločnosti je celkom normálny a tolerovaný, v úvodzovkách normálny. A veľa ľudí sa v mojom okolí tiež porozvádzalo a vravela som si, OK, každý si prežije nejaké svoje veci. Ale niesla som si to so sebou, malo to aj ten prejav určite taký na mne, verbálny, že som teda nerozprávala úplne v pohode. Ale hlavne som si to začala uvedomovať najmä vo vzťahoch.
Keď som začala budovať vzťahy, a nielen partnerské vzťahy, ale už aj také moje také prvé priateľstvo, kamarátstvo s kamarátkou, bolo dosť na takej závislej báze. Mm-hmm. Že som mala také závislé vzťahovanie k druhým ľuďom, také kodependentné, že ja som videla svoju hodnotu v druhých ľuďoch. Mm-hmm. A keď som a ten človek, ktorý bol na opačnej strane v tom vzťahu, či to bol dievča alebo chlapec, tak určoval absolútne moju vnútornú integritu a hodnotu. Mm-hmm. A keď on povedal, že som všetko, tak som bola všetko. A keď mi nevenoval pozornosť, tak som sa absolútne ničila a ja som nestala za nič. Mm-hmm. A že jednoducho som hľadala hodnotu a naplnenie ja v spájaní, v tom vzťahu s druhým človekom. Neskôr som pochopila, že sa musia stretnúť dva kompletné celky, aby to fungovalo a nie dva neúplné puzzly, ktoré do seba zapadnú, lebo to potom nefunguje. Ani jeden není kompletný, ani druhý. Až ja som sa musela dať dokopy, aby som mohla mať zdravé vzťahy, aké verím mám dnes. Ale bolo to práve v tých vzťahoch, keď som aj potom mala naozaj partnerský vzťah, prvý vážny vzťah, aj moje manželstvo. Myslím si, že bolo naozaj práve preto postavené na zlých základoch, lebo ja som v tom partnerovi hľadala niečo úplne iné. Možno istým spôsobom aj otca, možno nejakú záchranu, možno nejakú hodnotu. Hľadala som ho uistenie, sebavedomie. To všetko, čo má človek reálne nájsť sám v sebe. Ja som v sebe nemala ako dieťa, lebo som nenašla v detstve nejaké to sebapoznanie. A musela som ho nájsť až potom, keď som pochopila, ako to je. Že všetko, čo mám, mám v sebe. Mm-hmm. Hovorila si, že v tom čase to pre teba bola norma. Že vtedy si tie udalosti ty vnímala ako niečo normálne, lebo tak si to ty poznala. A častokrát sa hovorí, že pri týchto udalostiach, keď ich dieťa zažije, tak je dôležité, aby malo nejakú blízku osobu. Mm-hmm. Ty si takúto blízku osobu v tom čase mala pri sebe? Ja som vyrastala s mojou maminou a jej maminou, babkou. Ona ešte žije. Sme tam boli práve tento víkend. Už má 86 rokov. A nemala som súrodencov, takže boli sme to len také tri generácie v jednom dome, tri ženy. Určite tam chýbal aj ten muž po rôznych stránkach. A priznám sa, že mamina bola dosť taká, že od týchto vecí rada unikala a nechcela o nich rozprávať. Takže priznám sa, že mamina mi nebola blízkou osobou, ktorou by som o tomto mohla rozprávať. Ako som sa cítila. Ani si nepamätám, že by sa ma pýtala, že ako som sa cítila. A myslím, že mnohých z nás, kto to dnes aj počúva, sa asi úplne nepýtali rodičia, ako keď boli deti, ako sa cítiš, ako to prežívaš, ako ti môžem pomôcť, čo teraz potrebuješ. Bohužiaľ, o tých veciach sa nehovorilo. Nejaké emócie a prejavy emócií boli vždy považované za nejaké slabožstvo. Silní ľudia nepotrebujú nikoho, vieš. Ale tým pádom naozaj dnes viem, že mamina mi chýbala po tejto stránke. A veľkú oporu som nachádzala v babke, ktorá zase tak veľmi upokojovala veci, zase tak po inom, že tichučko, nech je dobré, hlavne ticho, hlavne kľud. Takže dosť tam prebiehala vo mne taká frustrácia, že nemám sa komu zdôveriť a ostala som tak dosť sama v sebe, v takom prázdne. A možno presne kvôli tomu prázdnu som hľadala niekoho okolo seba, kto to prázdno naplní. Ja som ho potom na istý čas našla vo viere, v Bohu, čo sa priznám, že aj dodnes naozaj verím v Boha. Možno troška inak ako v minulosti, tak možno slepo, ale ako dieťa určite som neprežívala bezpečné prostredie v domácnosti. Spomenula si tú vieru, spomenula si aj terapiu, že to sú tie nejaké veci, ktoré ti pomohli sa cez to dostať až do fázy, v ktorej si dnes, že dokážeš o tom hovoriť a dokážeš fungovať jednoduše nepovedané normálne. Vnímaš toto ako také najväčšie a najdôležitejšie zlomové body v tej duševnej rekonvalescencii? Ťažko povedať, že nebol to žiadny čarovný elixír. Vieš, že teraz a táto vec mi zmenila život. Neverím na také zázračné ani formulky, ani coaching, ani knihy, že toto si prečítaj a už budeš v pohode. Aj keď mnohí to tak dneska veľakrát deklarujú, že toto ti zachráni život a týchto 6 krokov a vieš, som taký celkom advokát toho seba rozvoja, že pokiaľ človek sám nechce, tak mu nepomôže ani ten najlepší coach. Ale určite to bola cesta a tá cesta ešte stále je, že som na tej ceste. Ja ešte veľakrát cítim, že v nejakých takých akože zlých situáciách hraničných zošpiralizujem niekde naspäť do tých svojich starých vzorcov, hlavne myslenia. Podľa mňa všetko je v hlave. Celý svet, ako ho vidíme, my vidíme cez ten taký ako keby objektív vlastnej minulosti, vlastného života.
keby sa tu stala nejaká situácia, ty ju úplne inak vidíš ako ja. Že ju vnímaš úplne inak, cez nejakú vlastnú optiku, ktorú ti vytvorilo tvoje detstvo, tvoje traumy, tvoje vzťahy. A ja tu mám to isté a to presne viem a to som si uvedomila, že jedna vec je, čo sa deje a potom väčšia časť toho je, čo si o tom my myslíme. To som aj práve niekde čítala, že len 20% vraj je toho, čo sa stane a 80% je to, ako my na to zareagujeme a čo si o tej situácii myslíme a ako si to nejako osvojíme do svojho ja. Ale určite pre mňa toto všetko bola nejakým spôsobom terapia. Ja som bola vždy taký veľmi dynamický človek. Ja nemám rada, keď veci stoja, keď veci stagnujú, keď sa nič nerieši, keď je problém, ja ho chcem riešiť. Ja som taký ten progresívny človek, ktorý... ja veľmi rada som, keď veci fungujú. A ja som v istom čase života pochopila, že nefungujem tak, ako možno iný. Nefungujem vo vzťahoch, nefungujem v práci. Nie som sama spokojná, hlavne so sebou. Že som sa budila ráno nešťastná, nespokojná a nevedela som prečo. A to ešte sme sa nerozvádzali, tak to poviem, že tá moja terapia nebola vlastne zapríčinená nejakým nespokojným vzťahom. A vyhľadala som terapiu ešte vlastne, dá sa povedať, na vysokej škole a v priebehu vysokej školy a potom neskôr. A pár rokov som chodila a to naozaj dodnes môžem povedať, aj keď to veľakrát bolo nepravidelné a tak, a že to malo veľký prínos v mojom živote. Lebo som začala rozmýšľať o sebe, začala som sa skúmať, začala som rozmýšľať, čo mám rada, čo nemám rada, kam patrím, čo chcem, čo nechcem. A potom postupne som prišla až k tomu naozaj, že zistila som, že ani moje manželstvo nefunguje. A nie je to len vďaka mne. A vlastne rozhodla som sa rozviesť. A to bola taká moja najväčšia terapia, najväčšie osobné rozhodnutie, vďaka ktorému som sa podľa mňa posunula najviac v živote. Lebo už sa ten vzťah nedal zachrániť. A dnes som, kde som, práve preto, že som dokázala vykročiť z toho bezpečného miesta. Lebo po 15 rokoch vzťahu s troma deťmi je to manželstvo celkom bezpečné miesto, aspoň tak fiktívne, že človek má pocit, že tam už zostarne, zostane, už dožije. Ale ja som povedala, že nie. A zmenil sa mi celý život, ale naozaj, tak jak sa to hovorí, takéto klišé, že život začína za hranicami tej bezpečnej zóny, tak to presne bolo. A mne sa to stalo, že som zistila, uvidela som úplne iné obzory potom, ako som sa odhodlala vlastne rozviesť. U mňa sa to spojilo, že som sa musela presťahovať, zmeniť prácu, kariéru. Ale stalo to za to. Takže tie výsledky terapie sú najskôr také viditeľné vo vnútri a potom sa prejavia aj na vonok. A ja to odporúčam naozaj každému, kto chce na sebe pracovať. Ak to sa nebudí ráno úplne spokojný a vie, že niečo nie je v poriadku, tak každý človek má čo meniť na sebe, vo svojom vnútri. Bol to skrátka dlhodobý proces, ktorý vlastne ešte trvá. Určite. Dodnes. Trvá, ešte bude trvať. Ešte bude trvať. Hovoríš o týchto, no musíš úplne inak nahliadať aj na výchovu svojich detí, aj na svoje deti všeobecne. Hovoríš s nimi o týchto témach, alebo ako sa k tomu staviaš v tej výchove? Tiež veľmi inak nazerám na výchovu, ako keď som bola dieťa. Za oveľa viac vecí som vďačná mojej mamine, aj keď veľakrát nebola tam, keď som ju potrebovala, ale už keď som ja sama mama, tak vidím, koľko toho pre nás naši rodičia robia, ako sa museli obetovať veľakrát. A čo sa týka práve tých emócií, tak snažím sa byť práve prítomná emočne. Možno presne to, čo som nedostávala ja, tak sa snažím tým mojim deťom dávať, hovoriť aj o ťažkých témach, ale zasa do miery, do akej potrebujú. Môj najstarší syn je introvert, bude mať 13 a ten úplne ako nerád rozpráva o sebe, o emóciách, to sú pre ňa ťažké témy, no a teraz už aj puberta. Takže tomu sa zase snažím dať to, čo potrebuje. A zasa snažím sa, aby som nechcela mať chalana babu, ale reálne, aby bol chlap, aby bol chalana, aby som si ho vážila, aby som ho rešpektovala, dávala mu priestor. A zase moja dcéra, tá bude mať 11, onedlho, a tá je zase presne ako ja, taká veľmi emočná, veľmi všetko prežíva. U nej to zase treba možno troška koordinovať, lebo veľakrát si ujde. Ale o to viac nevidím seba, že naozaj tie emócie musia mať nejaké hranice. A snažím sa im dávať to, čo som možno ja nedostala. A deti si hlavne prešli takým ťažkým obdobím, posledné 3 roky práve kvôli rozvodu, veľmi dlho to trvalo a deti aj sami chodili psychológovi, takže tiež vôbec to nepovažujem ja za nejaké tabu, že by som teraz mala problém povedať, že deti niekam chodia alebo potrebujú. A takisto deti, oni sa viackrát sami vypýtali, že chcú ísť sa niekam porozprávať psychologičke. A hlavne sa snažím, aby mali doma bezpečné miesto, aby mohli o veciach hovoriť. Aby sa za ne nehambili. A možno taký najväčší krok, ktorý aj by som nejak poradila, aj pre mňa to bol taký wake-up moment,
mne to tuším tiež poradila psychologička, neviem, či moja, či detská, ale že je dôležité hovoriť s deťmi aj o mojich emóciách. Lebo my, rodičia, keď máme deti, chceme byť vždy veľmi silní. Chceme, aby deti mali v nás tú oporu, aby cítili, že tam nič nehrozí, tam sa nič nestane, doma je ten bezpečný prístav a my to zvládneme a na nás sa môžu spoľahnúť. A potom robíme pred tými deťmi zo seba takých tých superhrdinov, vieš, že až takých nereálnych, lebo skutočný človek je zraniteľný, skutočný človek aj plače, skutočný človek má ťažké dni, skutočný človek aj, občas aj ten hlas zvýši, aj ponadáva, aj sa nahnevá, ale skutočný človek vie povedať aj prepáč. A to je to, že ja som kedysi ja tiež sebe veľmi vyčítala, keď som na deti občas kričala, ja som tiež normálna mama. A aj keď som bola malá, občas sa mi ušlo, že som dala aj po zadku, priznám sa. Aj som na deti veľakrát skríkla, aj som naozaj neprimerane niekedy jednala, aj povedala veci, aj slova. Ale ja sa priznám, že vždy viem prísť a povedať prepáč. A myslím si, že to je to správne, že vedieť si priznať chybu a deti sa učia príkladom, nasávajú ako špongia. A to zanechalo v tých deťoch najlepší ten príklad, že vidím, že aj oni prídu, keď niečo pokašľú. Nevinia sa, že teraz sú najhoršie na svete, ale prídu a povedia, to som nemusel, to som nemusela. Aj na tom malom, najmenšom 5-ročnom to vidím, tiež sa to na ňom úplne inak prejavilo, ako už teraz pomaly na pubertiakoch. Ale najhlavnejšie je spoznať tie svoje deti, nerobiť z nich svoju kópiu, bo každý sme iný, a nájsť ten jazyk lásky každého dieťaťa, lebo pre každého môže byť láska niečo úplne iné. Ovplyvňujú ťa udalosti, ktoré si zažila ty v detstve aj v súčasnosti, pri tvojej výchove alebo pri tom nahliadaní na deti? Určite nechcem, aby deti zažili to, čo som zažila ja, keď som bola dieťa. A úplne sa mi to nepodarilo. Snažím sa si to nevyčítať, ale tiež som sa rozviedla, tiež si deti museli prejsť ťažkými vecami. Takže nie som z toho celkom šťastná, že si deti tým museli prejsť a... Ale čo sa stalo, stalo sa a chcem, aby deti si to zapamätali ako jednu veľkú školu života a možno aj presne moja dcéra, aby vedela, že aj v tom vzťahu, keď nie je šťastná, aby vedela povedať nie a dosť a možno ešte predtým na začiatku, aby si hľadala vzťah, kde budú nejakým spôsobom vyrovnaní a zasa syn, aby vedel, že sa správať tej žene, aby sa vedel správať k mame a tým pádom si robiť návyky nejaké aj v tom vzťahu, že žena tiež není služka a otrok, ale bol samostatný, sebestačný a bol oporou v tej rodine. Takže do tejto miery ma to naozaj veľmi ovplyvnilo. No a hlavne tie deti poznať, lebo ja som mala istú časť detstva pocit, že moja mamina ma úplne nepozná a nehľadá vo mne nejaké... Nejaké dary, nejakú výnimočnosť, že ma úplne nepozná takú, akú som. Skôr, že ma chce mať zo mňa nejakú, ale ja sa snažím tie deti veľmi individuálne vnímať a počúvať ich do tej miery naozaj, kto sú ako osobnosti, čo chcú robiť. Nechcem ich nútiť do nejakých ani vzťahov, ani školy, ani vzdelania, ani práce, pokiaľ to nebudú sami chcieť. Takže nechať ich sa samých nejakým spôsobom vykryštalizovať a ja byť popri tom vedľa nich. Komunikuješ veľmi otvorene o týchto veciach a veľmi otvorene o nich hovoríš aj na svojich sociálnych sieťach. A s akými reakciami sa stretávaš tam k týmto témam? Ja som začala veľmi otvorene komunikovať práve v tom období, keď som sa začala rozvádzať, tak to bola taká vďačná téma, lebo ľudia ma vtedy tak troška vnímali z tých médií a vieš, presne ako tá známa influencerka, keď ju zatvorili, tak najviac fanúšikov získala práve vtedy. Áno. Tak dnes sa stalo niečo podobné, som mala pocit a neviem, to je tiež taký stereotyp spoločnosti, hej, že my máme ľudia celkom radi také škandály a neúspech a keď sa niečo deje, ale taký sme. No ale musím sa priznať, že naozaj som sa stretla s väčšinou samým dobrým ohlasom, veľmi dobrým ohlasom od ľudí, od divákov a niekedy je veľmi ťažké to, keď ma kontaktuje najmä veľa žien, ktoré zažívajú doma nejaké násilie alebo nejakú nespokojnosť, nešťastie a sú v tých vzťahu veľmi dlho a hľadajú u mňa takú útechu a oporu. Ja som veľmi empatická a ja vždy sa tak s tým stotožním a mi to je hrozne ľúto. A že s tým neviem nič spraviť. A naozaj v istej fáze to boli desiatky žien denne, keď som ja cítila nejakým spôsobom zodpovednosť, že musím im pomôcť a keď nepomôžem, tak to bude moja chyba. Ale musela som to nejakým spôsobom začať filtrovať a tú loptičku naspäť hodiť, že je to nakoniec na ich strane ten čin. Lebo veľakrát, ja som tiež bola v tej fáze, keď som sa ako keby odhodlávala, či v tom vzťahu zostať.
hľadala som podporu a uistenie a povedzte mi, že to je dobré a povedzte mi, že áno a nebolo to dobré. Keď nenájdeš to uistenie sám v sebe, tak ho nehľadaj nikde inde. Mm-hmm. A to vidím, že veľa žien robilo práve so mnou, ale chápem to. Chápem, bola som presne ja tam, ale je to pre mňa veľmi naozaj obrovská podsta, že mňa niekto považuje nejakým spôsobom za nejakú inšpiráciu práve na tých sociálnych sieťach, lebo nehovorím úplne o tých bežných lifestyleových témach, ale o takých tých životných a vzťahových. A asi to veľmi vážim. Verím tomu, že práve takých možno kanálov by malo byť viac. A ja viem, že nie je každý taký. To je zase druhá vec, že ja som veľmi autentická, to je moja vlastnosť, ja neviem sa hrať na nič. Ale naozaj snažím sa, aby každý videl tú zodpovednosť na tej svojej strane. Aby to nebolo o tom, že prečítam si pekný príspevok, alebo kúpim si tvoju knihu a teraz nič so svojím životom nespravím. Môj cieľ bol vždy inšpirovať nejakým spôsobom, aby človek sa pohol sám. Lebo jedinú zmenu, ktorú vie urobiť každý, je sám v sebe. Nikoho iného nezmeníme, len seba. Odvrátená strana tých sociálnych sietí je to násilie, ktoré sa určitým spôsobom deje aj tam. Nejaký hate speech, nejaký body shaming a tieto témy, ktoré sú veľmi aktuálne. Stretla si sa do nejakej miery aj s inými reakciami, aj s nejakou takouto opačnou reakciou? Úplne do takejto miery som sa nestretla. Uh-huh. Skôr sa ti priznám, že z toho náboženského hľadiska, ako som ti hovorila, že som veriaca v istých kruhoch, hraniciach viery, a s takými tými fanatickými, rigidnými kresťanmi, alebo ak ich tak vôbec mám nazvať, som sa stretla, ktorí začali ma strašiť peklom a takýmito rôznymi ako trestami, odsúdením, tak s tým som sa stretla. To bolo tiež veľmi ťažké, lebo nevedela som na to nejakým spôsobom ani reagovať a až potom som sa na niektoré veci rozhodla nereagovať. Vieš, aj nereakcia je reakcia. Nie som zodpovedná, povinná na všetko odpovedať a teraz sa púšťať s niekým do nejakých sporov a hádok. Mm-hmm. Tiež to nemá v tom online priestore žiadny zmysel s niekým viesť diskusie. Možno to akurát tak zvyšuje algoritmus. Ale uvedomila som si, že ten môj feed alebo akákoľvek moja platforma je moja obývačka. A teraz, či pustím niekoho, aby do stredu sa vykakal, tak to je moja zodpovednosť. Mm-hmm. Takže koho tam pustím, to je ten človek, ktorého tam chcem mať. A jednoducho je to môj priestor, ktorý si ja môžem moderovať a koordinovať presne tak, ako mi vyhovuje, aké sú moje hranice. My sa na tie sociálne siete a častokrát na takéto reakcie, keď dostaneme, tak sa na to vieme nejakým spôsobom povzniesť, nejako sa na to pozrieť, že je to v tom online svete, ale deti sa častokrát nevedia to odfiltrovať, častokrát ich to trápi a môže to tiež viesť k nejakým traumám alebo problémom. Ako túto problematiku sociálnych sietí riešiš so svojimi deťmi? Tí starší, ako som hovorila, budú mať 11 a 13, tak už celkom chcú byť prítomní. Dnes už nemať mobil, tak to už je úplne, že si prišiel niekde z Rwandy. A naozaj, že chcú byť prítomní, chcú mať všetky tie sociálne siete. Dokonca ja som dlho ani nemala TikTok a to robím v marketingu. Ale som si stiahla, aby som sledovala svojho syna. Takže, neľutovala si to? No, ako ja tam nechodím, len keď ho nejakým spôsobom špehujem, nenápadne. Chvála Bohu, máme aj iné účty v práci, tak sa viem prihlásiť na ňo, aj keď si dá skryť predo mnou nejakú storku. Dnes som o to práve hovorila, že či si myslíš, že keď si dal nezobrazovať storku pre 4 ľudí, že ja nemám iné účty. Tiež si sofistikovaná v tejto téme. To som možno nemusela povedať, ale za pár rokov si to pozrie, sa budeme na tom smiať. Ale to je to, že sa otvorene o tom bavíme. Ako ja mu to ani neviem nepovedať. Vieš, to je na tom najhoršie, že ja by som sa aj chcela nejak tváriť niekedy, ale no napríklad dcera dodnes nemá Instagram. To som celkom nejako som zatrhla, alebo tiež sledovala také tie dámske typy influencerky, kvázi body positivity a všetky tie ženské umelé tela, nechty vlasy a mala 10 rokov, tak to som hneď zatrhla. Takže máme to nejakým spôsobom moderované, koordinované. Sociálne siete používam viac menej len na komunikáciu, čo sa týka, že nechcem ako menovať, ale práve tie také akože četovacie platformy. Ale čo sa týka naozaj, že tých lifestyle-ových, keď ich tak mám nazvať,
tak musím dávať pozor, s kým si deti píšu, ako si píšu, ale u nás je jedno pravidlo doma, ktoré som zistila aj v poslednom čase, že nie je v každej domácnosti, že na to, aby mali deti telefón, musím vedieť prihlasovací údaj do telefónu. A som prekvapená, že v mnohých rodinách to nie je pravda. Jednoducho, to je u nás pravidlo, že ja viem kód, prihlasovanie do všetkého, nebodaj, ak majú nejakú aplikáciu zablokovanú, čo u mňa nemajú dôvod mať tým pádom, tak viem ten telefón vziať, keď dieťa zaspí, ja si ho pozriem, asi ho skontrolujem, s kým si píše, ako si píše. Plus istý čas, to boli ešte menší, mali aj tie časové limity cez nejaké iné platformy, takže vedela som to sledovať. No a priznám sa, stalo sa nám v poslednom čase, že syn tiež nejaké nevhodné veci písal, sledoval, tak mal telefón jednoducho odobratý a dostal tlačítkový telefón. Takže úplne, ako v tomto som prísna. Na druhej strane nechcem deti ako keby oberať o niečo, čo úplne akože patrí do našej spoločnosti tu a dnes. Viem, že ja som možno telefón mala prvý, keď som mala 15 rokov, hádam, ale dnes to je skôr a nechcem zasa tváriť, že som teraz prišla z iného storočia, takže mu ho dám, ale vo všetkých hraniciach, aké on musí tolerovať, kým žije v našej domácnosti. Čo ešte chvíľu bude. Čo si myslíš, čo vieme podľa teba v problematike násilia na deťoch urobiť my ako jednotlivci? Kde to vieme posunúť? Ako jednotlivec, každý človek podľa mňa v prvom rade by si predtým nemal zatvárať oči. To je to, čím sme presne začali, že nechceme o tom počuť, nechceme o tom vidieť. Aj v správach, v televíznych novinách, keď ide práve nejaká reportáž zrovna o násilí, tak prepni to, lebo to nechcem vidieť, nechcem sa na to pozerať. My sa chceme presne baviť v tých médiách, na tých sociálnych sieťach zabávať, prežíva ten dopamín, to vzrušenie, tú dobrú náladu, dobrú emóciu, lebo nechceme mať zlé emócie. Chceme sa obklopovať pozitívnymi vecami. Ale či je to skutočne život, či je to pravda, či sa nestaviame len presne aj my do nejakého filtra, ja si myslím, že to je v prvom rade. Nezatvárať si oči a hovoriť o tých veciach, keď ich vidíme. Nám sa stalo nedávno, priznám sa, že som počula ja u susedov nejaký krík a búchanie a rozbijanie vecí. No a jednoducho hovorila som o tom. Nechcem hovoriť, že až kam a do akej miery, ale ja už aj tým možno, čo som zažila, tak neviem byť ticho, aj akokoľvek mi niekto niečo povie. A vždy sa nejakým spôsobom viem vcítiť do tej emócie toho človeka a viem, že on je bezmocný. Viem, že je bezbranný a teraz jediný, kto mu vie pomôcť, je niekto vedľa. Takže pokiaľ vidíte, že sa niečo niekde deje a vôbec cítite, že niečo nie je v poriadku, akokoľvek, v rodine, v škole, na deťoch, ja verím, že učiteľky v škôlke vidia na deťoch. Nemusí to byť modrina, môže to byť správanie, môžu pozorovať. Ja som na to strašne senzitívna. Aj minule zo škôlky sme išli tiež, jedna mamina k deťom tak vulgárne rozprávala, že ja by som nemala problém niečo aj povedať. Skoro som naozaj, keby pokračovala, tak idem, ale išla som so svojím synom. Úplne som sa nezastavila a zase nechcem sa starať do všetkého, čo ma nie, lebo poznám to, že aj mňa deti niekedy. Ale keď žijem niekde v nejakej prítomnosti a vidím, že niečo sa deje, niečo nie je v poriadku, nepochybovať o sebe a nehovorím, že teraz hneď to treba nahlásiť na nejaké orgány, to nehovorím, ale zazvoniť, spýtať sa, či je všetko v poriadku, opýtať sa toho dieťaťa, možno nejakým spôsobom takým priateľským sa opýtať, či je všetko, či sa cíti bezpečný, či sa niečo nedieje doma. Lebo jasné, že takisto ako ja, keď som bola dieťa, keby sa ma niekto spýtal, poviem, všetko je v poriadku. Ale zase tam musí byť nejaký bezpečný vzťah, aby ten človek sa otvoril a dokázal o tom komunikovať. Takže ako jednotlivci hovoriť o tom, mať otvorené oči okolo seba a netváriť sa, že násilie sa deje iba niekde v nejakých krajinách tretieho sveta a že týrané deti sú len tie vychudnuté, tmavé africké deti, ktoré trpia hladom a neviem čím. Týrané deti sú tu možno aj vo vašom vchode, vo vašej škole, vo vašej škôlke, možno u vás v práci od vašich kolegov. Naozaj je to veľmi silná téma, nehovorí sa o tom. A je to len na nás, jednotlivcov, aby sme začali. Nespoliehajme sa na nejaké inštitúcie, organizácie, platformy, že teraz presne to sú tie, ktoré o tom môžu možno tak teoretizovať a vzbudzovať to povedomie, ale každý jednotlivec z nás je presne ten, ktorý to dokáže zmeniť. Na druhej strane, aký odkaz by si nechala deťom alebo rodičom alebo ľuďom, ktorí zažili násilie, keďže ty tú reálnu skúsenosť s ním nejakým spôsobom máš? No, je to asi úplne to isté, čo by som odkázala presne aj tým ľuďom na druhej strane. Hovoriť o tom. Ja, keď som prežívala násilie ako dieťa a ako dospelá, tak som si myslela, že to tak má každý. Že veď to je bežné.
že čo si o mne pomyslia. To bola taká moja mantra v hlave, že čo povedia druhí ľudia, keď niečo poviem. Budú mať zasmiešnú, povedia, že si to vymýšľam. Vieš, všetky tie také popierania. Ale reálne, keď som sa otvorila, tak zrazu som zistila, že to nie je úplne normálne a to nemá úplne každý takto doma. Takže ak nejaké deti, či sú to naozaj tínedžeri, alebo majú súrodencov, veľakrát to je starší súrodenec, ktorý vidí, že mladšiemu súrodencovi rodičia ubližujú. Treba o tom hovoriť. Nájsť bezpečné prostredie. Nie je to vždy ten rodič. Treba ísť v škole za pani učiteľkou alebo za nejakým blízkym človekom v rodine. Alebo sú dnes rôzne naozaj linky, dôvery, a rôzne platformy. Ja odporúčam všade IPčko napríklad. Ale sú rôzne naozaj miesta, priestory online, ale aj offline, kde môžu nájsť deti bezpečné miesto. Najhlavnejší signál je to, že ak sa ako dieťa necítiš v bezpečí, či emočne alebo fyzicky, cítiš, že ti niekto ubližuje, tak si to nevymýšľaš. Tak to reálne cítiš, že ti niekto ubližuje a treba s tým niečo robiť. Miška, ďakujem ti veľmi pekne za veľmi otvorený a úprimný rozhovor. Som veľmi rád, že si prišla, že si takto otvorene hovorila aj o svojich skúsenostiach. Ďakujem ti. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.